Ahojte, kamoši, to som zase ja, Bobot Robot. Už som sa zabýval u Spokovcov a tak vám chcem porozprávať, ako to v ich rodine chodí. Začnem napríklad príbehom o Škrečkovi Lečovi. Škrečka Leča priniesol domov tato Spoko. Vtedy sa však ešte nevolal Lečo. Teda tak sa nevolal Škrečok, lebo vieme, že tato sa volá Jožo. Keď ho tato priniesol, Lečo bol iba obyčajným bezmenným škrečkom, ktorého tato Jozef dostal od kolegu v práci. Vraj sa im doma škrečky nejako premnožili. To by mohol byť pekný darček pre Simonku a Alexa. Iste sa mu potešia? Napadlo tatovi a len čo prišli domov, ukázal škrečka svojej manželke. Predpokladal totiž, že mamka Spoková vykríkne: Jej, to je zlaté zvieratko.